Treba si naozaj uvedomiť, že aké to mala Heňa fakt ťažké. Proste má kopec operácií za sebou, má 5 operácií kolien. Veľmi ťažko vidí, teraz mala silný priebeh covidu a ona tu predvedla takúto show, takýto jive. Ja si myslím, že za toto je patrí obrovský. Absolútne, do tejto show prináša vlastne aj osvetu, že tá inakosť môže byť krásna a vlastne normálna. Ďakujeme, že ste tu boli. Henrieta Farkašová a Marek Klip, samozrejme sa s vami prichádzajú rozlúčiť aj vaši kamaráti.